Je streda 5. októbra, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s ministrom zahraničia Saudskej Arábie, s princom Fejsalom bin Farham al-Saudom, s ktorým hovorili o spolupráci v oblasti obrany, vojenského priemyslu, energetiky a najmä o sfére obnoviteľných zdrojov energie. Prezident sa hosťovi poďakoval za prvú bilaterálnu návštevu z arabského ministerstva a dodal, že Srbsko má záujem o prehlbovanie spolupráce a nadviazanie vážnejších partnerských vzťahov dvoch krajín, zverejnila to služba prezidentovej kancelárie pre spoluprácu s médiami. Obaja sa zhodli, že existujú početné nevyužité potenciály pre rozvoj partnerstva v oblasti poľnohospodárstva, turizmu, stavebníctva, IT sektoru a energetiky, ako aj v oblasti obnoviteľných zdrojov energie. V blízkej budúcnosti by bolo vhodné posilniť a zveľadiť spoluprácu v oblasti vojensko-ekonomické, vojensko-medicínskej a vojensko-vzdelávacej. Vučić poukázal na veľké svetové spoločnosti, ktoré už dlhší čas úspešne pôsobia v našej krajine, a vyzval investorov zo Saudskej Arábie, aby sa spolu podieľali u nás na projektoch so srbskými podnikateľmi. V Prahe sa 6. októbra bude konať summit, na ktorý je pozvaných 44 krajín, vrátane Srbska, okrem Ruska a Bieloruska. Na rokovacom stole bude 5 okruhov tém, medzi nimi formovanie európskej politickej spoločnosti, mier a stabilita či energetická a ekonomická situácia. Na summit pocestuje prezident Aleksandar Vučić a ako vyhlásila premiérka Anna Brnabičová, prezidenta tam čakajú mimoriadne ťažké chvíle, kedy sa ocitne pod paľbou otázok týkajúcich sa najmä toho, prečo sa Srbsko nepripojilo k uvaleniu sankcií na Rusko, pričom odsudzujeme vojnu na Ukrajine a prezident tam bude stať sám proti všetkým a musí obhájiť srbské záujmy. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že Srbsko má okolo 670 miliónov metrov kubických plynu. Táto zásoba stačí na 2 mesiace na splnenie všetkých potrieb krajiny. Mali dodal, že v Maďarsku máme uskladnených 380 miliónov kubických metrov a v Banátskom dvore ďalších 290 miliónov. Konštatoval, že v prípade, ak by plynu na trhu nebolo, máme dostatočné množstvo na celých 60 dní. Uzavrel, že Maďarsko má dostupných niekoľko ďalších skladov a maďarský premiér Viktor Orbán ešte skôr vyhlásil, že jeho krajina pomôže Srbsku v prípade, že bude potrebovať ďalšie množstvo plynu. Príslušníci polície v Starej Pazove pri efektívnom zákroku našli a zhabali vyše 1,2 kg prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín. Chytili 24-ročného VM kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Polícia našla podozrivého pri opustenej chate na pobreží Dunaja v momente, keď z vedra vyberal balíčky s podozrivým práškom. Bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred príslušníkom. Očkovanie proti sezónnej chrípke začalo aj v staropazovskej obci, v dome zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj, kde bolo distribuovaných dostatok štvorvalentných vakcín. Zaočkovať sa občania môžu v ambulanciách vo všetkých častiach staropazovskej obce. Všetci tí, ktorí patria do skupín, ktorým je očkovanie prioritne odporúčané, majú sa ozvať svojmu praktickému lekárovi, ktorý ich pred očkovaním prehliadne, pretože vakcínu nesmie prijať osoba, ktorá má momentálne zvýšenú teplotu alebo iné náznaky ochorenia, vyhlásil pre RTV Stará Pazova doktor Petar Jovanovič. Zdravotní pracovníci odporúčajú, aby sa dali zaočkovať rizikové osoby, ako sú chronickí pacienti, pacienti s rakovinou, cukrovkou, starší než 65 rokov a tehotné ženy, pretože pre nich je ochrana pred chrípkou najdôležitejšia. V sezóne 2022-2023 je očkovanie proti chrípke veľmi dôležité vzhľadom na komplikácie, ktoré môžu nastať, ak sa chrípka a koronavírus vyskytnú súčasne. V prípade potreby dom zdravia má možnosť zabezpečiť aj dodatočné ďalšie dávky vakcíny. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí aj tejto jesene vypísal výzvu na podávanie žiadosti o poskytnutie dotácie na rok 2023 pre projekty z oblasti vzdelávania, vedy, výskumu, kultúry, informácií a médií. Hlavným cieľom poskytovania nenávratných jednorázových finančných dotácií je podpora aktivít zameraných na posilňovanie národného povedomia, kultúrnej a jazykovej identity, podpora inštitúcií Slovákov, pričom podporia najmä projekty, ktoré sa týkajú vzdelávania
vzdelávania detí a mládeže v slovenskom jazyku. Žiadosť o dotáciu môžu podať ako spolky, inštitúcie, rôzne združenia, tak aj jednotlivci. Výzva je otvorená do konca októbra a všetky podrobné informácie sú zverejnené na stránke uszz.sk v záložke Dotácie 2023. Detský týždeň vo všetkých školách v Srbsku prináša pre deti rôzne zaujímavé aktivity, napríklad návštevy knižníc, športové aktivity, premietanie filmov, kreatívne dielne a novopazovskí žiaci mali možnosť kamarátiť sa aj s členmi motoklubu Fazani a s dopravnými policajtmi. Novopazovskí motorkári kládli dôraz na bezpečnosť v doprave, najmä na bezpečnosť detí, ktoré patria do najzraniteľnejšej kategórie. Žiaci základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva prejavili veľký záujem o motorky, ktoré boli zaparkované na školskom dvore. Motorkári, dospeláci a dopravní policajti teoreticky aj prakticky vysvetlili deťom základné pravidlá, ako sa majú správať všetci účastníci v doprave. Na záver motorkári darovali škole 2 stojany na bezpečné parkovanie bicyklov. Ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy získalo na 15. ročníku Festivalu tradičných divadelných foriem Vojvodiny v dedine Jaša Tomič to najlepšie umiestnenie, prvú cenu za najúspešnejšie predstavenie na festivale. Novopazovčania sa predstavili s hrou Putujúce divadlo Šopalovič v réžii staropazovčana Alexandra Baka. Bako získala aj uznanie za najlepšiu réžiu a scenografiu a do súboru odišli aj ďalšie významné ocenenia za najlepšiu mužskú postavu, najlepšiu ženskú postavu a osobitné uznanie za herecký výkon. Na základe tohto úspechu novopazovskí divadelníci postupujú na republikový festival v Malom Crniči. Ako prezradil režisér Alexander Bako, súbor bude mať v blízkom období viaceré vystúpenia na ďalších súťažných festivaloch aj na hosťovaniach, napríklad v Bogatiči či Ube, a hra by mala byť predstavená aj v Starej Pazove v organizácii Rotary klubu Stará Pazova ako humanitárne podujatie. Spolok pre afirmáciu invalidov Fenix Stará Pazova vo štvrtok 6. októbra organizuje dobročinný koncert ľudovej hudby pre malého Veľka Saviča z Vojky, 5-ročného chlapca, ktorý sa narodil po rizikovom tehotenstve a v 3. mesiaci života začal strácať vzduch. Musel preto ostať hospitalizovaný kvôli početným vyšetreniam. Po dlhom čase dostal z nemeckej genetickej spoločnosti diagnózu, ide o tzv. Lesch-Nihan syndrom. Aby 5-ročný Veľko mohol začať chodiť, potrebuje podstúpiť operáciu obidvoch nôh, pretože má zdeformované chodidlá a kĺby a operácia stojí 9000 eur. Po operácii by následovala niekoľko týždňová rehabilitácia v kúpeľoch. V staropazovskom divadle sa vo štvrtok o 19. hodine bude konať koncert, na ktorom vystúpia viacerí známi speváci ľudovej hudby. Vstupné je dobrovoľné a celý zisk zo vstupeniek bude usmernený na liečbu Veľka Saviča. Pri organizácii koncertu pomohla obec Stará Pazova a mnohé firmy, spoločnosti a jednotlivci. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň učiteľov, ktorý vyhlásilo UNESCO v roku 1994 ako pripomienku na chartu učiteľov, v ktorej boli odporúčania o postavení učiteľov. Je to deň, kedy sa oslavuje pedagogické povolanie, pričom podľa odhadu odborníkov zverejneného vo vestníku UNESCO vo svete chýba okolo 70 miliónov odborne vzdelaných učiteľov. Z roka na rok je menej kvalitných, dobre vzdelaných pedagógov, ktorí by boli v spoločnosti vysoko cenení. Preto je dôležité zlepšiť politiku v tejto oblasti, aby boli učitelia motivovaní. Tento deň sa oslavuje asi v 170 krajinách sveta, pričom na Slovensku si na učiteľov spomínajú aj 28. marca, na deň, kedy sa narodil učiteľ národov Jan Amos Komenský. Zajtra bude polooblačno, slnečných lúčov podľa meteorológov bude pomenej, prevaha oblakov. Po raných nízkych teplotách okolo 8 stupňov sa oteplí a malo by byť príjemne, s maximálnymi hodnotami na teplomery do 22 stupňov. Vo štvrtok slabúčky vietor zo severovýchodu až severu. Následujúce dni príjemne do 21 až 22 stupňov. A na záver ešte tri mená, kto oslavuje meniny vo Vojvodine. Dnes je to Blahomír, zajtra dámy s menami Viera a Patrícia. Meniny dali bodku za správami, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.